Marcela Aduskievičite, asi ano, tohle je to jméno, nebo Januskievičite. Červené dráze samozřejmě slovenská závodnice, protože Slovenky jsou nasazené Lenka Kebenová against the Lithuanian Kasparas Pajerskas. And it was a fall. Tak bohužel pád, ale samozřejmě ten pád přišel modré dráze a tady už nám do cíle dojížděli. A Petra Vlhová v té modré tratě vidí, že tady ten kopec jí sedí a už jí máme v cíli. Slovensko získává třetí bod bez nějakých větších problémů. Roman Murín in the blue gate, Aivars Tuves from Lithuania in the red course. And although he races pretty well, he's on the second place. Roman Murín, French racers. The French have full advantage. But it's still not done yet, and we'll be waiting for the results in the finish. Flora de Pomier getting the first point for a je to hodně divoká jízda. Roman Murín musí bojovat, nejen ten kvůli tomu, aby porazil Citrina Sarazá, ten se mu přeporazí, ale aby měl dobrý čas a je to svatba. For Iceland. Katalí Bedřišová však pokračuje a jde opravdu Roman Murín 20.7. Karolina Pichler got the second point for Italy. Roman Murín musí v tomto závodě vítězit, jde té červené trati, zatím má malinkou ztrátu. Michele Gulotti se blíží do cíle a bude to on. A bude to Italek, která získá třetí místo. Myslím, že zažil som fakt najdramatickejšiu súťaž, ktorú som zatiaľ v doterajšej kariére zažil aj ako tréner, aj ako pretekár. A musím povedať, že celý tým, ako to zvládol bravúrne, ktorých sme si na začiatku ani nepredpokladali takéto výsledky, alebo sme nejak nerátali s takým umiestnením, ale postupne sme sa dostali vlastne cez takých favorizovaných aj Francúzov, potom sme sa vlastne dostali cez Slovincov a potom Francúzov, čo nás dosť prekvapilo a bolo to super. A nakoniec sme už v tom semifinále boli tesne od tej medaile a to nám vlastne nevyšlo. A myslím si, že bude to mrzieť, ale aj tak vlastne celý tým podal perfektný výkon a musím ich všetkých pochváliť a myslím si, že sme nezahambili zjazdové lyžovanie. Vlastne v tých tímových súťažiach je to o tom, že ten kolektív musí byť v podstate taký stabilný, hej, a musí jeden druhého vedieť potiahnuť. A dneska to bolo proste vidieť, že ten kolektív zabojoval a dosiahol to, čo sme pred pretekmi v podstate ani nerátali s tým. A tá medaila nám unikla, dá sa povedať, o veľmi malý vlások. Vlastne po tom súboji so Švajčiarmi vlastne chvíľu to vyzeralo, že postupujeme my, keďže vlastne bolo 2-2, na časy to boli lepšie my, no len potom rozhodcovia vzhľadom na to, že Roman Murín prišiel v prípade, vošiel Švajčiarovi do trasy, tak
povolili opakovanie jazdy. No. Takže bolo to práve preto, že vlastne sa švajčiarsky tím ohradil, že z vedľajšej trate Roman Murín vbehol Švajčiarovi do trate a tým pádom si vydobili opakovaný štart a vlastne dopadlo to tak, že na body sme boli 2-2, ale ten čas vlastne bol horší ako oni. No, ale myslím si, že viac ma mrzí a viac som prežíval to, ako Peťa vlastne Vlhová mala už jak sa povie, na dlani, hej, to víťazstvo.